Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level správaním riadený vývoj. Môžeš používať vlastnosť správania, aby si zmenil správanie umelou inteligenciou riadených jednotiek. Ciele. Vyhraj hru. Lukostrelci by sa mali brániť. Ogrovia by mali útočiť na najbližšieho. Kostry by sa mali len tak potulovať. Nemáme odstraňovať nepriateľov ani pridávať priateľov. Správanie jednotky zmeníme nastavením vlastnosti správanie. Takýmto spôsobom zmeníme správanie jednotky na také, že bude útočiť na najbližšieho nepriateľa. Táto jednotka bude útočiť iba vtedy, keď sa nepriateľ priblíži. Táto jednotka sa bude náhodne pohybovať. A ak použijeme toto správanie, táto jednotka bude utekať pred hráčom. Na riadku 3 až 7 si vytvoríme 5 kostier. Na riadku 9 až 11 trom kostram pridáme to správanie populovania. A máme pridať také isté správanie aj 4. aj 5. kostre. Takže kostra číslo 4, vlastnosť správanie sa rovná potulovanie. To isté aj pre kostru číslo 5. Vlastnosť správanie a hodnota tejto vlastnosti potulovanie. Na riadku 17 až 19 tvárame troch ogrov. Na riadku 21 priradujeme ogrovi správanie zaútoč na najbližšieho a rovnaké správanie priradíme aj zvyšným dvom ogrom. Ešte ogrovi 3 priradíme správanie tiež zaútoč na najbližšieho. Na riadku 27 zrodíme lukostrelca a lukostrelec má mať správanie obrana. V ďalšej časti už netreba nič meniť. Vytvárame tú hrdinu, nastavujeme mu útočnú škodu a ciele. Hrdina musí prežiť a musí zvíťaziť. Na riadku 38 až 43 vytvárame les. To bude niekde tu, 40. slupec. Pridáme aj svetelné kamene, ktorých sa boja tie kostry a dva elixíry. Tu mám preklep. Zoberiem si svetelný kameň, aby som odlákal od seba kostru. Zaútočím na ogra. Dobre, idem si pre elixír. Svetelný kameň.
a idem bojovať. Ústup. Vo vývoji hier 2 budeš mať možnosť písať vlastnú umelú inteligenciu pre svoje jednotky.